até o container biológico e protejam. Ja som stôl, hej. Headshot? Hej, hej, ja sa nemôžem hýbať. Jak to vybuchlo, tak som tu ostal a padol som... Ja som padol z mapy, čo si kokot? Ja to vidím. Čo ti jebe? Do piče. You killed yourself, ty môj kokot. To im hneď...